Verejný životopis, už z prvého pohľadu na ňo by malo byť jasné, že ten uchádzač si dal na ňom záležať. To znamená, malo by byť prepracované, mali by tam byť na začiatok kontaktné údaje, telefónne číslo, e-mailová adresa, takisto vzdelanie, skúsenosti. Pokojne môže dať ten uchádzač tomu takú vlastnú pečať. Popracovať na tom životopise, dať tomu nie vlastne tú štandardnú formu, aké sú na trhu, ale skúsiť tam vniesť niečo zo seba. Takisto sú tam určite dôležité skúsenosti, ohraničiť ich časovo. Je dôležité, aby sme vedeli možno, či tam bola nejaká pauza a samozrejme jazykové schopnosti, počítačové zručnosti. No a čo sa týka fotografie, je to taká trošku sporná téma. Ono to závisí aj od pozície určite. Sú pozície, na ktoré vyslovene je potrebné zasielať túto fotografiu, ale tá fotografia tiež môže byť dvojsečnou zbraňou. To znamená, ak máme fotografiu reprezentatívnu, ktorá o nás naozaj napovie, ktorá zvýši tú našu hodnotu u potenciálneho zamestnávateľa, tak vtedy áno, mali by sme ju pripojiť do životopisu. Ak tá fotografia nie je veľmi reprezentatívna, ak si nie sme istí, či s ňou možno nejak nepohoršíme v rámci tej pozície, tak by sme ju nemuseli pripájať na ten životopis.